Zväz Slovákov v Maďarsku a Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Budapešti usporiadali v poradí už 13. stretnutie žien pod názvom Slovenská gazdinka, spojené s výstavou tradičných koláčov, kultúrnym programom a diskusným fórom. Podujatia sa po 7-krát zúčastnila aj prvá dáma Slovenskej republiky Silvia Gašparovičová. Stretnutie sa začalo hymnou Daj Boh šťastia a privítaním gazdiniek z rôznych Slovákmi obývaných regiónov krajiny, mimoriadnym a splnomocneným veľvyslancom Slovenskej republiky v Maďarsku Petrom Vajsom a predsedníčkou Zväzu Slovákov v Maďarsku Ruženkou Ededovou Baránekovou. Ako každý rok spôsobili ste nám ťažkú prácu a veľmi zložité rozhodovanie. A keďže sme mali skúsenosť z minulých rokov, tak sme sa rozhodli tento rok trošku rozmnožiť ceny. Výstavu otvorila prvá dáma Slovenskej republiky Silvia Gašparovičová. V kultúrnom programe sa predstavili mandolínová skupina Tremolo zo slovenského Komlóša a detská skupina Hrušovskí heligonkári. Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Vetrák niekoľkokrát počas podujatia ocenil dlhoročné úsilie, ktoré vyvíja prezident Slovenskej republiky, prvá dáma na ochranu záujmov našich krajanov nielen v zahraničí, ale aj na Slovensku. Aj nám veľmi pomôže, keď povedzme vydáme tlačovú správu, keď sa ozveme členom vlády, že máme isté zastrešenie, takto nepriamo aj prezidentskou kanceláriou, pretože aj to postavenie úradu je silné. Úrad ako taký nie je na úrovni ministerstiev a preto potrebuje aj vašu pomoc. Takisto pomoc ďalších partnerov, ktorí sú na Slovensku, pomoc veľvyslanectiev, aby sme tie požiadavky, aj tie rady, ktoré idú aj prostredníctvom vás, vedeli tlmočiť a vedeli byť zastrešení vami samotnými. V záverečnej časti stretnutia súťaže Slovenská gazdinka 2012 vyhodnotil predseda poroty Peter Vajs. Svoje želanie do budúcnosti prezradila všetkým prítomným aj predsedníčka Zväzu Slovákov v Maďarsku. Naším takým tajným snom je z týchto stretnutí vydať jednu kuchárskú knižku, teda recepty, ktoré tu boli. To znamená, že všetci tí, ktorí ste tu aj dneska boli, tak budeme pekne prosiť o recepty. Takisto si máme zoznamy, ktorí boli tu po minulé roky, takže len kvôli tomu, aby sme urobili radosť aj tým, ktorí tu neboli a ktorí takto nevedia piec, aby sa od nás naučili. Takže budeme pýtať recepty a ďakujem veľmi pekne. Cenu prvej dámy Slovenskej republiky za zachovávanie si ľudových tradícií a za prínos v estetike si odniesla Mária Jurkovičová.